No, vidíš? No ahojte, kamaráti moji, vítam vás Alexander na TikToku. Dnes je sobota, krásne po obede a ide sa von na Junia les. Dnes je taký program vonku na historickej promenáde s názvom Junia les. Ideme sa tam pozrieť, budú tam účastníci v dobových róbach z roku 1910-1920, no tak lepšie povedané z minulého storočia. Takže sa ideme na to kúknúť. Dnes o tom natočím video na kameru. Ešte na hlavnom námestí počkáme kamaráta. Nazdar, Jonathan. Počkáme kamaráta, potom pôjdeme sa kúknúť na to, natočím videá, lebo 2 videá budem natáčať na kameru, jednu v maďarčine, druhú v slovenčine, aby neboli ukrátené ani maďarskí, ani slovenskí diváci kanála Chance Gaming cestuj s Alexom. Takže ahoj Janka, zdravím ťa. A čo je nové ohľadom mojich kanálov? Obidva kanály na YouTube pokračujú dobrým smerom. Tento týždeň za 2 dni 6 nových odberateľov, 2 sa prihlásili na hlavný kanál, 2 alebo 4 na vedľajší kanál na Chance Gaming, takže na hlavnom kanáli mám zatiaľ 111 a na Chance Gamingu 57 odberateľov. Ale neprestávam, idem dopredu, bez boja sa nevzdám. Takže počkajte, skúsime asi. A keď chcete, kľudne pridajte nejaký komentár, ak máte nejakú otázku, kľudne sa ma spýtajte, rád vám všetko odpoviem, keď budem na to vedieť odpoveď. Takže zatiaľ z tvorby je to tak, že máme aj nejaké plány teraz na leto. Mal by som pokračovať natáčení dokumentárneho videa o železničnej stanice, ale trati 152 Levice Štúrovo. Od Želiezoviec mi ešte zostáva 30 km do Štúrova. To plánujem buď do jedného videa, alebo do 2, lebo to budem robiť pešo, lebo keď cestujete vlakom, tak niektoré historické artefakty vedľa trate nevidno, takže preto robím aj dokumentárne videá ohľadom dopravy, histórie, dejiny a príroda. No príroda je automatická, lebo keď si vonku v teréne, tak je to už dopredu dané. Potom plánujem aj nejaké tematické živé vysielanie sem na TikTok, že by sme si dali napríklad nejakú aktuálnu dopravnú tému, alebo by som vám v nejakých videách vysvetlil fungovanie železničných systémov a tak ďalej a tak ďalej. Ojojoj, koľko lajkov dostávam od Lilith. Ja viem, že kto je tá Lilith, to je moja malá sestrička. Že by sme si dali nejaké tematické živé vysielanie, kde by ste si aj vy vedeli zapojiť. A rád by som interagoval s vami. To je zatiaľ taký plán, lebo na letné prázdniny nebudem veľmi
robiť Bolt Food kuriéra, lebo pridajú sa aj študenti, keďže budú letné prázdniny a každý vieme, že aj firmy vtedy majú týždeň, dva celozávodné odstávky, takže budú dovolenky a nebude toľko objednávok ako teraz, takže si dám 2 mesiace pauze, lebo na čo budem vonku stáť 2-3 hodiny, kým príde nejaká adresa a možno čo budem mať zásielky za deň. Čau, bloky. Dobre, drž. Za 2, za 3 objednávky sa mi neoplatí ísť von. Museli sme obísť nejaký strom. No pochváľte sa, u vás je ako, čo je nové. Kľudne, ak by chcel niekto aj na okno, tak môže. No, príjmeme. Nazdar. Nazdar, čau. Čo nové? Nič nové. A tuto ideme von na... No, dobre, dáme si súboj, môžeme skúsiť. Toto je prvý duel. Božka, ahoj. Ďakujem za lajky. Ďakujem, Boženka. Ďakujem vám.